V tomto štvrťroku je najhorší striedy. To si vedela? Vieš veľa vecí. A vieš čo? Niečo mi napadlo. Bonton film uvádza... Vážne neviem, ako by prázdniny strávené u mojej matky mohli čokoľvek vyriešiť. Budú mu inšpiráciou. Môžeš mi priniesť z lesa trochu dreva? Prosím. Tento rok na vás čaká nezabudnutelné stretnutie. Po filmoch Vlk a lev, nečakané priateľstvo, Mia a biely lev. Máš hlavu ako mesiac. Asi ti budem hovoriť Moon. A Ela a čierny jaguár. Prichádza príbeh Gilesa de Mestra, začiatok neuveriteľného priateľstva. Ty si za 100 priateľov. A pozoruhodné dobrodružstvo. Nie! Moon! Oni zmizli. O čom to hovoríš? Deti, aj tvoja matka jednoducho zmizli. Počkaj na mňa, nepanikár. Pre celú rodinu. Prežívame tu spolu úžasné dobrodružstvo. Panda a ja. Možno by som ťa mohol napodobovať.